Lichárovi dvojica napadajúcich hráčov. Hraňák hľadal Bartoviča na poslednú chvíľu, jeho prihrávku zastavil Graborenko, ale zostávame pri puku. V útočnom pásme Hossovú prihrávku pre zmenu vystihol Kaľužný. Výborne zapracoval Bartovič pred Denisovom. Už máme len pár sekúnd na strelecké ohrozenie Kovalovej bránky. Chára si to musí prehodiť na forehand Hossa. Už strieľame, ešte tam bol Bartovičov teč, ale skóre sa nemení. Slovensko vyhralo nad Bieloruskom 5-1. Predovšetkým vďaka skvelému úvodu druhej tretiny, keď naši hráči v priebehu necelých 4 minút skórovali 4 krát a začiatok tohto náročného víkendu Slovensku vyšiel perfektne. Presne tak, ako si to predstavovali a ako sme si to aj my predstavovali. 3 body z tohto ťažkého stretnutia sú doma, sú v šatni. Máme ich započítané v tabulke. Máme zase väčšiu šancu, väčšiu nádej sa posunúť v tabulke. Samozrejme, zajtra je ďalší deň, ďalší súper nás čaká, ale na tomto musíme budovať, na tomto musíme stávať. Čaká nás ťažký súper zo Švajčiarska a v tom ťažkom rozpise, ktorý tu máme, ale na druhej strane treba povedať, že hráme zajtra až ten večerný zápas, čiže predsa len to nie sú dva zápasy v priebehu 24 hodín, ale 32. Každá jedna hodina môže hrať svoju úlohu. Absolútne súhlasím s tebou. Pred nami ešte vyhlásenie najlepších hráčov tohto zápasu. Veľmi príjemný pohľad teraz na tabuľku našej skupiny, v ktorej sa Slovensko teší už z 9 bodov. Trojbodové úlovky proti Spojeným štátom americkým a Kazachstanu naši dokázali napodobniť. Aj keď zostávame na štvrtej pozícii, ale odskakujeme od Švajčiarov, s ktorými budeme hrať ten zajtrajší zápas. Švajčiari ale predpokladáme, že dokážu zvládnuť aj duel proti Francúzsku, ktorý ich čaká dnes. Tu v Hartwall aréne ten popoludňajší zápas na majstrovstiev sveta dnešný, ten helsinský, uzavrie duel medzi Kazachstanom a Kanadou. Andrej Stazno, a aby to tam bolo len o Andrejoch pri najlepších hráčoch duelu, tak Andrej Sekera aj na našej strane vyhlásený za najlepšieho hráča zápasu. Podpísal sa výraznou mierou náš najproduktívnejší už štvorbodový obranca pod tímový úspech v tomto zápase. Dôležitý prvý gól sám strelil a potom asistoval aj pri víťaznom zásahu Branka Radivojeviča. Zahral naozaj perfektne, aj keď potom vyrobil trestné strieľanie, ale vtedy ho zase podržal Ján Laco, ktorý podal ďalší perfektný výkon. Slovensko našlo možno síce nečakanú jednotku, ale určite zaslúženú. V zápase, v ktorom sa dosť veľa strieľalo, 40 striel na našej strane, 31 na tej bieloruskej, dominoval práve Jano Laco, ktorý inkasoval iba jeden jediný gól, 97% úspešnosť zákrokov. No a šampionát hraný pre číslo 38 pokračuje pre náš tím s bodovým ziskom v počte 9 bodov a naozaj teraz už treba zvládnuť ten zápas so Švajčiarmi, treba sa naň sústrediť, možno aj trošku fandiť Francúzom, nech Švajčiarov pribrzdia, ale dôležité je, že štvrťfinálovú miestenku máme stále vo vlastných rukách, že sa nepotrebujeme spoliehať na prípadné zaváhanie súperov a máme šancu dokonca ešte na 15 bodový zisk v tejto skupine. Jano Laco naozajstným hrdinom. No a treba povedať, že brankár s iniciálkami JL, dokonca Jan L, už bol, stále je slovenským hokejovým hrdinom. No a vyzerá to tak, že sme našli aj ďalšieho. Bielorusi už opúšťajú ľadovú plochu. Naši hráči sa poďakovali svojim priaznivcom, ktorých dnes bolo naozaj počuť. A verme, že to tak bude aj zajtra. Švajčiari takisto sa môžu tešiť z početnej diváckej kulisy, no ale my budeme zvedaví, ako bude zápas hodnotiť jeden z streleckých nováčikov na majstrovstvách sveta, Juraj Mikuš.
Juraj o ten svoj prvý gól na šampionáte zabojoval, ale aj o ten puk s rozhodcom, čo ste si hovorili, keď ste si ho ťahali z bránky. Tak podľa mňa rozhodca si myslel, že mám ešte nejaké nevybavené uši s tým brankárom, lebo jemu sa to skovalo pod korčulou a som to tam trošku doloval, ale je to super, lebo spadlo to trochu zo mňa. Skvelý výkon, najmä v tej druhej tretine. Boli ste hladní po tom hokeji, po tých dvoch dňoch voľna? Boli sme hladní, ale hlavne prvú, druhú tretinu sme dodržiavali taktiku, ktorú sme zvolili a možno trošku v druhej časti druhej tretiny sme polavili, ale našťastie oni nevyužili šance a tých 5-1 sme potom už kontrolovali. Trochu sme sa obávali toho zápasu, s Bieloruskom to býva vždy o gól, ale možno aj pre vás taký ľahší zápas, že nehryzli, hlavne v tej prvej polovici tí Bielorusi, sme ich ničomu nepustili. Skvelé prečítaná hra a taktika stanovená od trenera. Tak ja si myslím, že sme hrali dobre do obrany, tu, ako hovoríte, tú prvú polku zápasu a nám tam teraz padali tie góly, tie, ktoré nám chýbali, možno s Finmi, niektoré šance, tak teraz to tam padlo, taký býva hokej. Veľa si treba oddychnúť, alebo dobre oddychnúť a nadviazať na tento výkon proti Švajčiarsku. Ďalší dôležitý zápas zajtra nás čaká, čo na ňom bude platiť na tohto supera. Opäť to, čo dnes, dobrá obrana, lebo ako už veľakrát bolo spomínané, my hráme ako tým a musíme tak hrať, lebo nemáme tu takého typického koncového hráča ako Gáborík, ale som rád, že sa darí hráčom ako Kopecký, ktorý dnes opäť dal gól, takže verím, že mu to bude sýbať naďalej a že sme ho našli. Veľa úspechov zajtra, Jure.